Levá jazda Kacky začína. Sledujte hlavný rozjazd. Trojovce. Trošku rýchla. No. Nekomentujte ho, taká rýchlejšia. Že už teraz zimní kus nešmajte. Дай блокуй, ten vlač. Pozrite sa, Ludvík, ak sa nakupuje. Napaduje sa, herec. Takže, môžeme? Zohalan, Peter Kočiško, hlavný štátek, ešte kritikov pripravený. Sledujte živý karnaval, kde sedí to presne tak, ako keď skokánske preteky sú dávali tí tréneri, vedli tým svojim, či môžu, či dobre príde leka. Dobre, opýtam sa pani tréneri, môžu? Áno, starší slova, že áno, takže Peter, pripraviť sa, pozor, teraz, krútny poď! Možno pôjdeme aj naspäť. Ešte pôjdeme aj naspäť. Výborne, Krutý veľmi ukázal, ale teraz ešte pôjde aj Krutý naspäť, aby ste si uvažili dojem a potom ešte aj Katka pôjde. Takže Krutý veselý, reči. Pokiaľ tie pani tréneri môžu jaziť a treba sa na nepozor, oblice ešte prst, ktorého... Nie, tu už teraz sa bude. Dobre, poďte, ukážte, čo viete. Naspäť dymiť. Idete dymiť. To je to isté, čo tam, tak aj naspäť ide. Samo zastav Katku, hej, že to súťaž všetko regulovať. Pripraviť sa, pozor, teraz! Pozor si všetko, pamätáte, na posledná prežiť z príkladku, ale pre posádku Katky urobiť všetko najlepšie, aby teda rušili štúdy hlavou. Poďte ďalej, poďte ďalej. Aj páska, choďte ďalej, páska. Potrebujú trošku rozdiel. Peťko, choďte ďalej trošku. Krutvík, poď ďalej, Krutvík. No dobre, takže je tu posledná ukážka našej Katky. Prosím vás, máte pripravenú vec? Áno, slečna vidíš to červenou, áno. Keď ti poviem, že štart, môžeš ukázať zelenú, áno. Ďakujem pekne, mám tu spolupracovníčku. Takže, áno, neboj sa, to nie sú ruskí partizáni, to je kompresor. No, dobre, takže pripravíme sa, Peter. Môžeme, Michal? Pozor, posledná jazda dnešného dňa, teda tejto ukážky, teraz! Dobre, takže povyhadzoval skôr všetko, čo tam mal. Dobre, tak, a teraz, Peter, Karol, poď prosím ťa ku mne, budeš robiť skrutátora. Predstavujem nášho najmladšieho, teda najstaršieho mladého železničiara Karla Hendeliho. Inak čo ja predstavujem sa železničný spoločnosti Slovenska, je to vítam Karol. On chodí vždy len na záver, takže vtedy, keď je tu aj dôležitý, sa samozrejme. Karol, toto tu všetko je naša porota a musia rozhodnúť teraz, kto vyniel, voňal a tak ďalej barvou krajšie. Takže, musíme spočítať, že kto viac. Takže, kto si myslí, všetci, čo ste tu, a všetci budú vyššie. Kto si myslí, že krajší dojem tu zachoval párny rušeň U36-003 Katka, ruku hore.
Takže z vás, kto si myslí, že krajšie modrá páska. Kto z vás si myslí, že krajšie kouzové produkce urobil? Krutli, ruku hore. Aj krutlik saláty. No, napriek tomu, že tu má pán jeden milý dvoma rukami, keďže sme sa párne zamysleli, je to 23. Takže v pomere 25 ku 23 vyhrala Katka, naša oslavenka, 140 ročná. Je to ďakujem pre vás, našim pre vás, ďakujem všetkým za túto súťaž, ďakujem za krásne 2 dní, ešte pokračujeme do 16. hodiny, užite si dni, máme nostalgie, a neviem, hasiči, ak nám dajú ešte dneska tenovú show, tak nám dajú, keď nám dajú vodovú show, dáme, tak môžeme a vypalúčujem všetkého.